Primetime. Svet, alebo svet zmení teba, to je dané. Keď robíš čo chceš dosť dlho a dobre, love prídu samé. Mám to odskúšané, uveril som v môj talent v roku 2002. Slavík za objel 2012, pán Boh zaplať. 10 rokov práce, tisíce hodín strávených veriac. Milión sekúnd pri hudbe každý mesiac. Ide o to, čo robíš, keď nikto ťa nevidí. Koľko do koreňov, toľko do koruny. Bez kríža nebolo by ani koruny. Máš svoj sen, musíš investovať všetko. Do posledného eura, do poslednej koruny. A niekto sedí v tieni, lebo niekto sadil strom už dávno predtým. A trpezlivo staral sa o neho, kým stal sa veľkým. Bol mu všetkým, takže bol občas niečím, ale to musí. Či sa ti to páči, má to postupnosť jak Fibonacci. Primetime. Toto je Primetime. Mona Lisa rapu, len klavír a violončelo. Čekuj toto boj, malujem tak Michelangelo. A jedna sixtínskej kaplnke môj boží prst. Tento zvuk, moja voda, každý koncert krst. Plus môjho srdca hrá mi beat ak 808. Basu robí láska, na synťaku zahra hate. Autentické emócie, nikdy žiadny fake, žiadny šmejt. Chráni ľudí pred upírmi jak Blade. Muzika pre tých, čo radi myslia a cítia. A idú hlbšie, nechcú ostať na povrchu. Nevždy muzika pre telky a rádia. Ideš do klubu, mozog musí ostať vonku. Vnútri oko búrky, no ideš von a všade vojna zúri. My posielame pravdu o svete bez cenzúry. Keby som chcel iba zarobiť, použijem svoj MBA. Ja chcem predriblovať moje rímy až do repu.